Takže čaute ľudia, ja vítam vás pri novom vlogu. V dobe tohto točenia už možno vyšiel ten prvý vlog, neviem, kedy vidíte toto videjko. Vyšiel určite vlog, alebo keď nevyšiel, nevadí. Tento vlog, máte ho hore alebo dole, máte v popise. A dneska sa budeme baviť o tom, že ľudia, vďaka vám, skoro sme hitli 150 subs. Skoro, pretože ešte nie je to úplne 150, ale aj tak ľudia, dobre vám hovorím, neviem, kedy tento vlog vyjde. Možno, že keď toto vyjde, tak už dávno budeme mať 150 a viac, kto vie, netuším. Uvidíme. No, podstatné je to, že vlastne skoro tu máme 150 subs, čiže ľudia, ako ďakujem vám za support ešte raz. 4 roky robím YouTube, je to super, že môžem vám dávať content, ktorý vás baví sledovať a hlavne aj mňa ho robiť. A určite pripravte sa, že čoskoro budú vychádzať rôzne nové videjka a nové série. #art začne, potom začnú aj ďalšie série, Suncasty vyjdú ďalšie, čiže pripravte sa, že aj Suncast. Dal som to aj na komunitu. Napíšte mi určite otázky na komunitu pod najnovší post, nie je to najnovší post, ale viem po ten post, kde je ten, že Suncast, kedy bude Green Suncast, tak tam mi napíšte dole do komentárov po ten post, že aké máte otázky, ak máte nejaké určite, a potom ja na Suncaste ich budem rozoberať a odpovedať. Chcem mi poďakovať za tých 150 odoberateľov, bez vás by som tu nebol a určite píšte naďalej komentáre ako doteraz, ten feedback, a určite ďakujem aj za tie odbery hlavne. Ak chcete pozerať ďalšie moje videá, tak určite nezabudnite hlavne na ten odber, ako ešte raz vám vravím, pretože teraz si to veľmi vážim. Ak sa vám video páčia, tak určite nezabudnite na tie lajky samozrejme a nezabudnite na tie komentáre, ako ešte raz som povedal. Budete sledovať moje videá naďalej, ak áno, budem rád a uvidíme sa pri ďalšom videu, takže zatiaľ sa majte. A ešte skôr, než ukončím tento vlog, by som chcel oznámiť s hrdosťou, ktorú som dal na, myslím, že v sobotu alebo štvrtok. Ľudia, ak viete, kedy to vyjde, pretože netuším, kedy toto videjko vyjde, tak určite si ho choďte pozrieť obidve a my sa budeme vidieť pri ďalších videách. Takže zatiaľ sa majte ľudia. My sa vidíme pri ďalšom videu a hlavne pri #artu, takže určite aj príďte na #art, je tam špeciálny projekt, ktorý chystám, takže určite je veľa prekvapení, veľa projektov. Máte sa na čo tešiť tento rok. A čo sa týka animácií, len tak pre info, tak ešte viac som si zvolnil ten progres tých animovania, pretože ja som si tak uvedomil, že a určite aj mne to bude trvať niekoľko rokov, kým niekoľko animácií spravím. Takže určite nemôžete očakávať nič teraz skoro, ani ten Renov Animation, jak som hovoril v tých videách, že možno tento rok, ale to som nemal určené. Ešte raz možno ešte aj posunie, kto vie, netuším. Takže dúfam, že to beriete s tým, že tie animácie to proste bude dlho trvať a kým oni vyjdú, tak to proste nejaký čas bude trvať. Čiže nebuďte teraz si myslíte, že ja sa to chcem vykašľať, to nie. Len proste dlhšie to bude trvať a teraz to musím odložiť, lebo mám na práci veľa videí a veľa sérií, ktoré chcem rozísť v tento rok, takže musíte pochopiť, že to je strašne veľa, nielen animácie tu proste mám, takže tak. Takže to všetko by a my sa uvidíme. Zatiaľ sa majte ešte raz.